Pozor si musíme dávať na prienik slovinského kapitána. Pokus o zakončenie od Tina Beleho. Ešte Slovinci zostávajú pred našim pokutovým územím zakončenie. Tak sme zvedaví. Slovenská štandardka, ktorú rozohrával náš kapitán. Dobre mieril ten center, ktorý sa krútil do slovinskej brány. Do zápasu majstra Slovenska, teda do toho finálového duelu sa dostali napríklad Trenčín, Trnava, Zlaté Moravce. Či Petržalka, alebo Dubnica. Syn Igora Žovčáka, napokon to bol slovenský kapitán, ktorý poslal center a brankáre. Zrejme pôsobenie trénera Michala Demetera na lavičke 15-ky je jednou z týchto zmien. A teraz a opäť máme možnosť sledovať rýchly protiútok Slovákov, ktorý ťahá Charamza, šanca Slovákov a Fabian Lungu a zakončenie z prvej. Dva góly v utorkovom zápase. Opäť pozor na Slovincov. A toto je možnosť, po ktorej hostia otvárajú skóre v 39. minúte. Tim Bele posiela Slovinsko do vedenia. Christian skóroval v predchádzajúcom zájomnom zápase, v ktorom dal dva góly. Hamšík vyskúšal strelu a toto bol parádny moment v 51. minúte. Okamžite po príchode na hraciu plochu Christian Hamšík. Vidíme, aká bude budúcnosť. Samozrejme, nielen Christiana Hamšíka, ale aj ďalších jeho spoluhráčov z reprezentácie. Pas dopredu do pokutového územia. Bence sa bojí, šiel do sklzu, naši si musia dávať pozor a parádny moment aj na opačnej strane v 62. minúte. Ďalší krásny gól. Alex Schubert, možnosť pre Slovensko, toto by mohlo byť nádejne, ale brankár, mohol to byť nepríjemný šlapák. Christian Hamšík sa mu ale dokázal vyhnúť. A zakončenie Slovákov. Ešte sú tu naši. Možnosť na zakončenie a to bol pokus, ktorý iba tesne preletel